Čaute, tak ja som Filip, pracujem ako dátový vedec v Dipnote. Je ma dobre počuť? Super. Mám na vás na začiatok takú malú otázku. Dvihnite ruky, koľko z vás sú frontend developeri alebo ašpirujúci frontend developeri. OK, super. A druhá otázka je, aký máte vzťah k low-level jazykom? Viete nejaké, alebo máte s tým nejakú skúsenosť? Iba ruku hore, dole, kľudne. OK, good, super. Tak ja som si pre vás pripravil tému, čo nás učia low-level jazyky a či na nich záleží. Chcel by som vám týmto predať low-level jazyky ako niečo, čím sa môžete inšpirovať a čo aj na tej front-end úrovni vás môže robiť lepšími developermi a v akom pointe si môžete zvoliť low-level jazyk možno na efektívnejšie robenie svojej práce v budúcnosti alebo teraz. Takže, prečo dávam to... ja mám kliker, super. Prečo dávam tento talk? Pred pár rokmi, 2-3 som čítal super knihu Fundamentals of Programming Languages. Je to kniha od Elisa Horovica, je z roku 83, takže strašne stará. Nič tam nie je aktuálne. Ale v čom je zaujímavá? Vyzerá takto? V čom je zaujímavé je, že ju písal vedec z University of South Carolina a robil ju na štýl lingvistickej analýzy toho, že ako nás jazyky robia lepšími. Nielen o tom, bolo tam do hĺbky prebrané všetky jazyky, takže vám ju dosť odporúčam, kebyže si chcete dať okienko do histórie, je to super. Takže, druhá časť mojej motivácie je, není som dobrý developer, som dátový vedec, ale mám nejakých tých pár rokov za sebou. A počas toho som bol hater všetkých low-level jazykov, miloval som všetky low-level jazyky, bol som frontendiak, backendiak, všetko proste. Samozrejme nie dobrý nikdy, ale na tom nezáleží. Takže prvýkrát som sa stretol s webom asi v roku 2014, bol som v 8. 9. triede, kedy mi brat povedal, že hej, nauč sa, toto bude, keď budeš mať 15, môžeš zarábať peniaze. Nikdy sa to nestalo, ale good way. Neskôr som sa dostal k Pythonu a R-ku, miloval som to, bolo to najlepšie, nič som v tom nevedel spraviť, ale to nevadí. Prišiel som na univerzitu a tam bol Python ako prvý programovací jazyk. Python bol super, už som ho trochu poznal. Zistil som, že som ho až tak nepoznal, ale neskôr som sa v ňom zlepšil. A v tej dobe, je to cca vtedy, kedy som sa dostal k tejto knihe. V tej knihe bol jazyk APL, which stands for A Programming Language. Good naming. A vďaka tomu som sa naučil o mnoho jednoduchšie používať matematické úkazy. By the way, vidíte na to dobre? Super. Matematické príklady a počítanie. Je to veľmi divný jazyk, nebudem vám ho ukazovať, aby som vás neodstrašil. Ale v skratke naučil ma dobre robiť z list comprehensions a logical statements. Taktiež som tam mal C# a nenávidel som C#, už len kvôli tomu, že to je Windows. A trvalo mi strašne dlho si ho nasetapovať. A vtedy som si myslel, že OK, že tak toto je C jazyk, tak to je proste strašné. Všetky C jazyky sú najhoršie. Mal som nejakých kamošov z FITu a úplne som ich hejtoval za to, že používali Cčko a podobne. Druhý rok na univerzite, wow, dostal som sa k Cčku a C++. Prvý týždeň, 2, 3 som to stále hejtoval, pretože prejudice a všetko. A neskôr som zistil, že wow, že toto je pecka. Klasy, pochopil som, ako konečne môžem používať klasy. Som v Pythone všetko klasa, ale nikdy sa nedostanete k tej ideálnej definícii toho, ako robiť s klasami a podobne. Po 2 rokoch, roku a pol som začal prvýkrát pracovať. Pracoval som ako Python developer, takže veľa vecí s Pythonom a zistil som, že wow, proste ten Python je strašne pomalý. Čo môžem lepšie používať? A prvýkrát som sa začal učiť Rust. Rust je super, je cool, všetci vieme, že je cool, celý internet hovorí, že je cool.
je cool. A Go takisto. A vďaka tomu, ako som pochopil Rust, som dokázal písať efektívnejší Python, ale zároveň som si dokázal rozdeliť nejaké subtasky, ktoré boli veľmi náročné na performance, písať v Ruste a zrýchlilo mi to prácu možno o 2-3 týždne, len vďaka tomu, že som sa nemusel betliť s nejakými knižnicami v Pythone, ktoré používajú traja ľudia na svete, hej, takže to bolo super. That was the intro. Tak, poďme sa dostať k téme. Čo si myslíte, že je práve teraz najpopulárnejší programovací jazyk? Je to zadáreček? Jo, je to zadáreček. Typek v okuliaku. JavaScript. Je to JavaScript podľa GitHubu. Posledných 10 rokov dominuje úplne všetkému. Prečo si myslíte, že to tak je? Môžete iba hádzať detaily, toto není za výhru. Za ponožky. Frontend, backend, no. Ja to som to vlastne ukázal. Ja, OK. Takže je to frontend, backend, mobile development, DevOps, všetko v jednom. Je to strašne super. Druhá vec je community support. Keď používate hociakú libku, hociaký framework, napíšete nejaký request na GitHub, na druhý deň sa vám niekto ozve, že to fixli. Brutálna vec, super, posúva nás to ako developerov každý deň ďalej a ďalej. Zároveň, to je síce výhoda, ale zároveň je to smiešné. Každý deň je nový framework. Keď sa teraz pozriete na telefón, pravdepodobne vyšiel nový framework, ktorý nejako optimalizuje Next. OK, good one. Takže to je super. JavaScript je super. Všetci sme šťastní. Time for JavaScript versus everybody. Toto je generované ChatGPT, ako môžete vidieť. Chýbajú tam písmenka. Je to asi 18. alebo 19. iterácia na rovnaký request. Je to zároveň referencia na Eminemovú kampaň Detroit versus Everybody, takže iba point. Some time for specs. Prečo o tomto hovorím? Je preto, že všetci by sme mali používať alebo môžeme, nemusíme, každý si môže robiť, čo chce, ale mali by sme používať najlepšiu tool na spravenie správnej práce, najlepšiu ceruzku na nakreslenie toho najkrajšieho obrazu. A keď sa pozriete na túto tabuľku, to škaredé, pretože je to tabuľka, všetci nenávidia tabuľky okrem data scientistov. JavaScript je celkom pomalý. A nevždy, ale je. A je to práve kvôli tomu, že používa garbage collection a garbage collection není vždycky najlepšia. Zároveň späť o 2 slajdy, prečo je taký používaný, je kvôli tomu, že má veľmi jednoduchú learning curve. To som fakt nevedel preložiť do češtiny ani do slovenčiny. OK. Ako? OK. Takže taká malá introduction, prečo rozprávam o C, Ruste a Go. Moc sa nepoužíva C na web, ale je dobré ho vedieť. Možno aj kvôli tomu, čo som hovoril neskôr, že nás robí lepším developerom. Takže používa sa na CLI, System Development, Embed aplikácie. Niektorí ľudia ho používajú na WebAssembly, ale ja som to tam nechcel dávať, lebo to nie je dobrý nápad. Rust, super na WebAssembly, super na systém, je to cool jazyk, všetci ho milujeme. A zároveň niektorí ľudia ho používajú v backende, čo je tiež super. Možno, že to nie je najlepší nápad, ale je to celkom dobrý approach. Go je veľmi jednoduchý, je skoro akože v tom učiť sa ho a pochopiť mu. Má veľmi málo keywords, je super na používanie v backende, k tomu sa dostanem neskôr. Zároveň sa používa na systém, CLI, cloud, podobne. JavaScript, to už sme si povedali, web, full stack, mobile, hry, všetko. Python, dal som ho tam len kvôli tomu, že s ním robím. Boring, ale super. AI web, teraz je AI hot, že vraj, tak to je super.
Keď sa pozriete na tú performance, tak sorry, že tu nemám super grafy, ale nevedel som, koľko mi to bude trvať. Takže JavaScript a ten Python sú veľmi pomalé na webe. Nie úplne vždy, ale sú. Oproti Go, Rustu a C, to sú proste brutálne rýchle jazyky, tak a máte skompilované všetko, čo potrebujete. Trocha sa dostanem k tomu memory managementu, ale nebojte sa. C má taký manuálnu alokáciu pamäte, čo je celkom scare pre všetkých ľudí, ale je to úplne easy, pretože ChatGPT to je super. ChatGPT je fakt super v alokácii pamäti. Neodporúčam Gemini. Ak niekto poznáte story za Gemini, tak Gemini nedovolí ľuďom, ktorí sú prihlásení do svojho Google accountu ako pod 18 rokov alebo minors, používať low-level jazyky, pretože sú memory unsafe. Možno, že to už opravili, ale bolo o tom strašne veľa článkov pred pár týždňami. Takže ak tu je niekto pod 18, nepoužívajte tieto tri. OK, Rust používa ownership model, kedy si požičiava v podstate priestor na ramkách alebo na CPUčku na to, aby vykonával to, čo potrebuje na konkrétnu časť pamäte. Go je garbage collected, ale zároveň má automatickú alokáciu, čím sa dá využiť presne ten speedup a prečo môže byť dobrý. JavaScript a Pythonu sme si povedali, že sú garbage collected. Takže, nebojte sa, nebudem to čítať. Kde sú C, Go a Rust užitočnejšie ako JavaScript? C, písanie knižníc, keď sa pozrite na Next, React, dosť veľká časť toho je napísaná stále v C, veľa vecí sú v C. Keď sa k tomu niekedy dostanete, super, je to výhodné. Celý Internet of Things je C, takže na to je zároveň dobré vedieť C a naučiť sa ho. Staršie systémy, keď zdedíte legacy kód, ako som hovoril predtým, v mojej predošlej firme som mal dosť týmto struggles, ale to je super. Rust WebAssembly. Poznáte niekto WebAssembly? OK, good, nice. WebAssembly je super na serverless appky alebo tvorenie webov veľmi rýchlym spôsobom. Môžete tam mať Figma je napísaná vo WebAssembly. Jedna časť, tá, kde editujete, je C. Ten horný top je, myslím, Next.js, kde si selektujete tooly. Takže super kombinácia dvoch vecí, ktoré vám môžu používať. Backend. Rust je super na písanie komplexných systémov, keď máte strašne veľa microservices. Asi je lepšie ich písať v Ruste ako v JavaScripte alebo Pythone. Bezpečnosť. Posledných 5 rokov všetky aplikácie, ktoré niečo robia s bezpečnosťou, sú písané buď v Ruste, ak nie v Haskelli. To som to radšej nedal. Go, ako som hovoril predtým, je veľmi minimalistický a jednoduchý na učenie. A vďaka jeho minimalizmu a pár libraries je super na servery a API. Hlavne RESTové API. Myslím si, že kebyže neviete nič písať, žiadny programovací jazyk a poviem, že napíšte mi REST API a môžete si vybrať, rozdelím vás na polovičku. Jedný napíšte v Gočku, jedný v JavaScripte. Go sa naučíte rýchlejšie, aj tu REST API. Microservices, majú tam GoRoutines, čo sú v podstate niečo jak thready, ktoré dokážu asynchronne handlovať viacero servis naraz alebo viacero taskov naraz, čo je super. Je to dosť do veľkej časti automatické, čiže good for you. Cloud. Kubernetes je napísané v Go. Všetky tooly, ktoré sú okolo toho, je Go. Proste čím viac opsu, tým viac Go. Takže keby náhodou vás prestane baviť robiť frontend a chcete robiť trocha plumbingu, tak Go je na toto dobrý nápad. OK, super.
Ale v čom nás tieto jazyky robia lepšími JavaScript developermi, alebo Python developermi, alebo tým jazykom, ktorý teraz používame. Takže C-čko, to, čo sa deje za tým. V podstate celý low-level systém, ako sa executuje nejaký kód, ktorý máme nad tým. Proste super vedieť. Zase všetky lipky sú v tom písané, takže sa to dosť ide. Nepoužívanie knižníc. Hej, povedzme si pravdu, aj v Pythone, aj v JavaScripte. Všetci používame knižnice. A dosť až do zaprasenej miery v niektorých momentoch. Teda je ideálne to tak nerobiť, ale deje sa to. C-čko ťa naučí si písať všetko sám. Takisto debugovanie. Už len setupnúť debugger v C-čku je proces, pri ktorom pochopíte celý proces debugovania, čiže zase super. Trvá to deň až 3. Záleží, čo máte za operačný systém. Rust. Typing. Všetci poznáte TypeScript? Asi hej. Applause for TypeScript. TypeScript je super, ale stále môžete dať na všetko any a tým pádom pokaziť deň všetkým, čo vám budú robiť code reviews. TypeScript... TypeScript je super a Rust je ešte lepší v typovaní. Veľa ľudí dnes používa v Pythone, ktorý je úplne nezávislý na typoch a všetko môže byť type všetko, sa inšpirujú Rustom. Zase Rust je dobrý na runtimey, veľa runtimeov je v Ruste, veľa CLI toolov je v Ruste. Super. Error management. Error management v Ruste je menej pain než v JavaScripte. Keď vám tam padne error, tak sa stane ešte v kompilovanom čase a je to rýchle, ukáže vám to presný moment, je to veľmi dobre popísané, majú dobre spravený compiler, takže Rust je na toto tiež dobrý, ale zároveň, keď opravujete ten kód, tak pochopíte, že 60-70% errorov je vaša chyba, ak nie 100, ale chyba myslím v tom, že v písaní typov veľakrát nie typos, ale type. Veľakrát tá chyba nastane v tom, že neurčite správny type, alebo ste použili any, ale teda nepoužili any. Go routines. Go routines sú super a učia nás dobre asynchronne kodiť. A všeobecne asynchronné kodenie je to, čo všetci chceme. Keď sa jedná o microservices, samozrejme. Takže handlovanie nejakých microservices, keď sa naučíte v Go, napíšete si vlastné libraries na to, ako to robiť v JavaScripte, ktorý to nehandluje až tak dobre. Teda handluje, ale je to tak napomedzi. Čistota v kóde. Spomínal som, že Go je veľmi minimalistické. Myslím, že tam je okolo 27-29 keywords, čo je celkom málo, podobne ako v C-čku. A není tam vlastne ani tak veľa libiek, není tam skoro nič. Takže veľa vecí si musíte buildnúť from scratch. From scratch means ChatGPT. Ale to není na zahodenie, pretože už ste to raz videli, už ste to raz prepisovali alebo copy-pastovali, to je jedno. Takisto ten kód môže vyzerať aj v JavaScripte. Je to veľmi super. Performance, to už som spomínal predtým. Mačičky time. OK. Myslím si, že to je za moju prezentáciu všetko. Fakt. Takže bude veľký čas na otázky. Ďakujem za pozornosť. Keby chcete, môžete mi napísať mail, LinkedIn, to je môj LinkedIn, tam je mail, GitHub, hocičo. Takisto túto prezentáciu budem detailne popisovať na mojom blogu, takže keď si to chcete prečítať, tak to môžete nájsť na Localhoste. Robím srandu, je to ešte horšie. Q&A time. Máte niekto nejaké otázky?